síce nám praská nejaká tá cečka na pravej strane. Ideme sa pozrieť, ľavá strana 15-60, bol tam značný prestrek. Mužov stačí len trochu a je to naozaj moc. Pravá strana, no to by vás pochválili, 13-308 na pravej strane. Možno aj najrychlejšie pôrú dňa, uvidíme, ako to pôjde. A dokonca si aj myslím, že to je najrychlejší prúd.